Tu mám spustenú obrazovku s Windowsom a tu je možné vidieť, ako nefunguje Averbedia karta, ktorú som si zakúpil prednedávnom. Tešil som sa, že budem mať túto bielu a takto rýchlo odišla. Ja odčera v noci, v noci, odčera večera sa týmto trápim. To je už taký 12 hodín, čo len počítač resetujem drivery uninstalujem, skúšam aj virtuálne tieto počítače, či je to, či to nie je náhodou vo Windowse danom, alebo inde danom nejaký problém, tak sa zdá, že asi karta je niekde akože teda nejaká habodiura sa stala. Plno peňazí, lebo toto nebolo 5 korun, a teraz si predstav, že ja túto kartu musím poslať do Ameriky naspäť, ale to nie je, že Amazon, Amazon má všade celosvetovo tieto sklady. Prečo to nemôžem poslať do Nemecka? Čo je toto? Nie. Po mne chcú, aby som to poslal do Las Vegas. Do Ameriky. Takže úžasná vecička to je. Áno. Človek sa tak potešil, že vieš, človek sa tak potešil, že jej, mám to také biele, že jej, takto krásne bude takto ladiť. Jej, ale už ani nefunguje. Jej. Takže toto no môžem vypnúť, tento virtuálny počítač. Tak k ničomu, čo som sa dozvedel. Nič tu nefunguje, vieš ako, ja už mám plné zuby, no mi rad za radom mi odchádzajú veci. Začalo to Windowsom, potom BIOSom, potom Hardiskom, ten Hardisk potom nesvietil, teraz svieti, ten externý ako fungoval, len tá ledka, teraz toto, a toto nebolo 5 korún, že to stálo cez 300 dolárov, takže úžasné, a teraz to môžem poslať niekde do Las Vegas, lebo tam nie je, že blízko, že akože tuto, celosvetov majú sklady, hore dole to posielajú, nie, nie ty musíš do Ameriky to poslať, Amazon v Amerike, Amazon v Európe, to je iná firma, to som už pochopil minule, keď si keď človek chcel ísť reklamovať Samsung telefon, že Samsung na Slovensku, a Samsung v Polsku, to není Samsung, Samsung, to sú dve rôzne firmy, to je Samsung a Samsung, to není Samsung. Chápeš, má to takú logiku, že keď ti to operátor povie, tak má sto chutí zobrať niečo do ruky a ísť robiť poriadky. Takže napríklad, chcem si, že tu chcem, chcem si spustiť toto, takže nedetekuje to, výborné. Chcem si spustiť správce zariadení, ideme a celý čas sa s týmto rám, s týmto, že neznáme zariadenie, dáš aktualizovať, bum, načo je tento Windows, keď nič nevie urobiť. Diagnostiku to nevie poriadne spraviť, nič, hovorím, rád za radom odchádzajú mi. Teraz veci, neviem čo sa deje, absolútne. Neviem. A pritom tak sa starám o to čistenie, ochrana a neviem čo. Tak sa pritom stará o tieto veci. Ešte aj táto si krabičku som si pekne zabelil do také krásnej fólie, aby som ju ochránil, keď trošku prišla zničená. A, a toto je výsledok. Dokonca normálne banujem, že som si včera aktualizoval e, monitor. Ja neviem, ten monitor je teraz taký svetelnejší. Dobre, vtedy som mal monitor na také stovke až 93, ale teraz ta, tá, obrazovka je tak silná, už pri 80, že ti to bul rozpáliť, jak sa updateom dá zvýšiť sila panelu, ako keby tie nity, vieš, čo sú proste tu, tu ten jas obrazok, jak sa to dá urobiť updateom, to neviem. Buď to tovarensky bolo zle nastavené a fakt to je taký silný monitor, že, že ti to tvár ide rozpáliť, alebo teda vypáliť tak s tým som sa tak trošku hral, tým nastavením, ale ja som teda veľmi s tým tako nahnevaný som na toto. A vieš, ja už tak som nahnevaný, že som ja už unavený z toho. Ja mám A ešte aj to. Pichám, pichám USB-C kábel. Vieš, to je tento, tento úžasný. Počkaj, nájdem nejaký USB-C kábel, čo si viem zobrať do ruky. A to ako na potvorení jeden tu nie. To je tento, úžasný kábli, vieš, tento. Tento, revolučný. Vieš, čo je na tomto revolučné, na tomto kábli? Obojstranný je a revolúcia tam skončí. Tenké to je. Pichám dozadu USB-C kábel a vypne sa počítač, ako keby, ako keby ten konektor ako keby sa sám vyskartoval, nie že vyskartoval, ako keby niečo nastalo, že to tam pichám dozadu, ale to nie je len tuto v tomto počítači. Ja som si toto všimol už aj minulé, takže tie zadné USB-C konektory sú úplne k ničomu. Proste tam tie USB-čka, vieš, to je maličké a keď ty picháš tento maličký konektor tam, ktorý tam je, ten pliešok, ale ono by to, aby to bolo bezpečný tam dané, hlavne vzadu, kde to není takto rovno, trošku kolma, alebo niečo že tá bedňa je inak nastavená ako klasicky, tak mohli spraviť to, že tam zasunieš čas plastu, aby ten plast podoprel ten konektor. No to je hrozné niečo. Takže neustále reset, neustály, neustále uninstall, install, ja, ja, neviem, ja už na zuby tohto tu to, to, nič nefunguje absolútne nič. Vysvetli mi, pozri sa, neznáme zariadenie, pritom dám to odstrániť, dám si, že zobrazí zariadenie nejaké, výborné, a teraz bum, sme tu, skúšal som iné káble, iné porty, neznáme zariadenie, Výborne, takže ten, to to, to Túto avermediu môžem zabaliť a poslať do Las Vegas. Lebo to je tá logika, inteligencia firmy. Na druhý koniec sveta to treba poslať. I presto, že tu majú sklady, majú tu nejaké oddelenie, majú hlavnú pobočku alebo teda e, tú časť oddelenia, čo posiela napríklad z Nemecka. Lebo keď napríklad objedná si to z Nemecka, tak to vieš do Nemecka poslať. Ale prečo? prečo to môže byť také jednoduché že ja to pošlem do Nemecka oni to len spracujú prečo to ja musím posielať teraz do Las Vegas čo toto má za debilnú logiku takže takto som nedopadol čo ti mám na toto ja povedať že teraz takto sme na tom a už máme už, už ma to unavuje počítaš fakt že unavuje Stále keď, stále keď po takom dlhom čase mám náladu, tak dobre sa cítim, alebo vyrieším niečo, že tak á, super, že už také dlhé som chcel, no tak príde niečo, že, just, že nie, ty nebudeš šťastný, alebo nie, ty to nebudeš mať také ľahké. Normálne ako tak, musia podkopnúť, pod, pod, podkopnúť a zhoršiť to, jak to bolo hovorím rád za radom. Banujem, no mňa 100 chutí mám vydrbať toto, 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 všetko, skláve si to všetko, tú bedňu, všetko, zriktovať tento stôl do ryti a proste sa na to úplne vysrať. To je, eh nie, že ja už pár dní neviem spať kvôli tomu, že je, niečo treba riešiť. Však tedy, keď sa mi dotrval počítač, že musel som batériu vyťahovať, manuálne nastavať BIOS, lebo na čo je funkcia 7C profil BIOSu. Po update -e, nahraj si profil BIOSu. Potom to už aj nešlo. Samozrejme, manuálne to tam píš. Všetko nastavuj. Čiarkuj. Pretaktuj. Neviem, čo tam... Neviem, tie voltáže nastavujú. Chápeš? Toľké hodiny. A čo? Nič. Potom Windows, lebo nevie drivery, nevie diagnostiku, nevie rieštenie. Jedine, čo tu funguje, je sledovanie. Nie, nie kde sme tu? Aplikácia prestala pracovať ešte stále od sedmičky, alebo ešte, ešte predtým od listy. Ešte stále sme pri tom, že ani ti to neukáže prečo. Choď do logov a nájdi si to nejaký kód, choď pátrať potom. Nie, nemôže to byť také jednoduché, že aha, preto to. Takže túto z tohto som sem dozvedel vôbec nič, nič. To cez 12 hodín trápenia, resetovania, vyťahovania, menenia, pichania a neviem čo ešte. Ale som tu na tom len to, že to môže ísť do Las Vegas, lebo tam musí byť Amazon sklad. Alebo to oddelenie. Úžasné. Úžasné. A preto chápeš, túto limitovanú kartu som chcel, túto bielú. A čo mám z toho? Nič. Nič. To taký ďalší kopanec, tak Ďalší skvelý kopanec. Úžasné. Úžasné. Nič iné ti na to vieme povedať. Úžasné. Tu by sa ti malo zobraziť. A Vermedia? Není. To si taký robí, čo chce programu povieš, nemeň farby. On sa rozhodne, že mení. Ale keď mu to zakážem, akým právom to robí. Nonsense. Takže takto sme na tom. Vieš, ako dobrá nálada je zakázaná. Dobrý. Taký má dobrý pocit. Je zakázané byť trošku taký šťastný a urobiť si radosť je zakázané, čo je povolené, taký panický strach, bolesť, bolesť, a tak všetko zde, všetko nech sa dodrbe, nervy, vieš, to je povolené. Takže takto sme na tom. Jedna radosť. No. Dobre. Teraz idem zavaliť túto škatulku a riešiť cestu do Vegas. Že ako to pošlem, lebo tam sa ani kvôlne vyzná v tých papieroch, čo Amazon pošle. Absolútne nechápem. Tako ako čínsky. Chápeš? Čínsky. Úžasné. Fakt toto všetko vyhodí do smeti. A nemáť asi nič. Holú stenu. Holú stenu. Do tohto bielota tam budem pozerať buzzbang. Tak, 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 tak. A možno aj tam sa mi pokazí omietka. Je to dosť možné. Už na to čakajú. Pekne. No. Práve som zistil jednu veľmi dobrú vec. Ja som si aktualizoval monitor za účelom toho. Však pridajú nové funkcie. Však pridajú nové vylepšenia. Však pridajú optimalizáciu. A čo robili? Jednu vec. Odrbali. Ja tu mám Aver Medium, túto bielu USB-C, vzadu kompiútry. Bielý kábel z konzoli. A ten druhý, čo tam vysí, to je monitor. A ako náhle ja pichnem druhý kábel do Aver vyskočí upozornenie. Nedalo sa nájsť žiadne zariadenie. Odpojí sa mi Avermedia a zamrzne. Vypojím z monitora kábel. Tak automaticky to funguje. Basky update. Update na monitor. Skurvil prepojenie medzi Avermediou a monitorom. Do no to som ešte nezažil. Čo sa dá, to sa dodrbalo. Kápeš tomu? Beseráš. Bes... Vieš, počieš, už to je... Vieš, koľko mi trvalo to, toto úžasné zistenie? 18 hodín sa trápim. Preinštaloval som tak 60, možno 100 krát Windows. Už mi to trvá tak 2-3 minúty. Aspoň, že Turbo som našiel, ako inštaloval fakt za 2-3 minúty Windows. Ale... No, už ma to nebaví. Fúr všetko nahádzava naspäť. Katastrofa. Takže ja som si myslel, že karta je zlá. Tu je ďalšia karta, ďalšia karta. A ja, že to je karta je zlá. Nem, karta fiam. Aktualizovala sa táto srajda. Táto srajda a tým pádom kontakt medzi tým a tam sa skurvil. Vysvetli. No, dobrá otázka. Skúsim druhý port. HDMI? Či to nepomôže? Ale... Neviem. Po prípade iný kábel. Ale neviem, lebo ja som teraz zracetoval monitor. A čo? Nič. Ešte po prípade to urobím, že vytiahnem adapter z monitora a skúsim to ešte teraz takto nahodiť, ale to som ešte nezažil. Chápeš, mal som V3 monitor, teraz mám V13. Veľa vecí pridali, zmenili, optimalizovali. Áno, v poriadku. Ale kontakt medzi týmto a týmto a Amber To, se, to se veš srandu, ne? sa... To sa ne? Pozri sa. Počkaj. Zoberieme si tri poďáka. Je to nájde, tu je? Ja ešte musím toto to nainštalovať ostatné veci, na no to počkaj. No. A žemočka. Sme ako sa hovorí, ale modifikovaná kamera to dokáže. No, vidíš. To je sila tejto kamery film. Toto sleduj. Položím ťa sem. Nasmerujem ťa sem. Pozeraj to. Так. Идем пикнув там тен кабел. Пикнув там. Таблик. Поздравяйте то. Замрзло На. Замрзло то. Ну, конец. a tomu sa vedí koniec. Aha, vidíš? Zariadenie sa odstranilo, Chyba. všetko hore dole a teraz pozeraj. Zobriem toto. Zariadenie. Vyhodím monitor. Dobre. Monitor. Nahodilo sa, ako keby sa resetovali USB konektory. Porty, Neviem, teraz možno ešte kartu bude treba resetovať, neviem, počkaj, uvidíme. Odpojím, zapojím možno. Počkajme ešte pár sekúnd. A nič, tak odpojím, zapojím. Odpojím. Zapojím. Bang. A ide to. Monitor nedokáže komunikovať s Avermediou. Ja som zvedavý, idem napísať na Bank, čo mi na to povedia. Ale ak mi povedia, mám kontaktovať Avermediu, tak im hubu rozbijem, to tuti. Takto som dopadol, keď si. A toto je luxus, baznek A ja celý čas nadávam na Avermediu. Amber. Čo to je? Lebo. Tu ja ti neviem, nemôže nastaviť, aha. Pozera na to. Hrá, kino, bla bla bla. Systém. haremy. Nič, tu tu není čo. Tu není čo nastaviť. Cec, necec. Není tu čo nastaviť viac. Obnovil som všetko. Takže skúsim resetovať tak, že vyťahnem kábel z monitora možno. Je to pomohlo, kto vie. Alebo ešte prehodím HDMI káble. Dva porty sú tam. Ak to nepôjde, tak budem musieť hrávať cez Avermediu tuto. To nie je problém, lebo odozva je dobrá. Ale toto ma hnevá. A ja totálne som bol, totálne na prášky, že Avermedia išla do ryti. Nie. Úžasná aktualizácia na monitor išla do ryti. Ember, paráda. Zase to toľko o tom. <laughs> Teší ma. Vieš, ako som na to prišiel? už som bol, no, tak vieš, ako stáv, pod stôl, hore, pod stôl, hore, všetky káble, čo mám doma, pich, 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 Už som na tom bol, že port na dosku odišiel. Nie, toto to, to robilo celý čas, lebo ja som to mal obidve hneď pichnuté, jasné, že to nešlo. Tak hovorím, teraz to skúsim po jednom. Neskutočné basa, nech. Takže včerajší update, to včerajší, no. Minulajší update, ale vlastne ten update, čo som robil, skurvil mi kontakt medzi týmito dvoma cucákmi Amber, poráda Žužu no, je no, Bang, bang, bang. alebo ešte viem urobiť to že tento bang vyhodím a pôjdem si pre ten Alienvír, ktorý som chcel no, je to je riešenie je, je, je. no tak to je riešenie zistil som práve som vyťahol monitor, áno z elektriky a keď som zapínal monitor, napísali, že Edit, Copy, OK. Doteraz tam písali Edit, Edit, Copy, NG. No. Som si myslel, že NVIDIA GeForce. A vtedy, keď písali, že mám vypnúť monitor, písali cuplíkom Amber. A tu... tu... Vypnem monitor. Áno. Skúsim ho zapnúť. A teraz už je tam ten kábel, už to funguje. A tu už nepíšu žiadny edit. Ja som nevedel, čo je tá hláška. Edit, copy, ng. Ja som si myslel, že to je nová funkcia, alebo teda nejaký senzor. Ne, Toto? Čo tu bolo? Chcel som to ináč vyfotil, ale tak to je jedno, však tam bolo napísané veľkým, že edit, edit, copy, OK. To znamená, predpokladám, no vtedy sa aktualizoval firmware, takže trebalo natvrdo vyťahnuť, natvrdo vytiahnuť Monitor. Z elektriky, lebo darmo vypneš monitor, z, v tráfe je trochu prúdu, takže stále ide tam prúd. Takže toto bolo to. Ja, zpozorím, ja to mal tak na kryvú, ako vožral a vožrali. Chábeš? Ja som 18 hodín sa s týmto drebal. A po 80 hodinách som konečne zistil, čo to robí. A ja som už tu. Už som išiel podávať, ako baliť, a verme, prejdem na túto starú. Vieš, táto stará je dobrá. Nemá HDR. -ko. Nahrávanie to je jedno, ale cez tento program neviem hrať 60 FPS alebo 120. A to pri, pri hraní, ako cez tento program, keby monitor stále ešte problém, tak tu je také 30 FPS, strašne pomalé. A menej možno ako 30 FPS, lebo to nejako spracováva. Takže toto nemusím používať. A ja. Pozri, už to je zapojené. Už to je zapojené, tamto je zapojené. Amper. Po... Toto je tá aktualizácia monitora Basmec, ale kto vedel? Tam bolo napísané potlac cuplík vypni, zapni. A nie, že vydrb vytrhni kábel ze steny. Chápeš? A ja som sa tu celú noc natrápil. A ah, je to vyriešené. Takže toľko o tom. Zúzo. Zúzo.